Viacerí obyvatelia Veternej ulice v Seredi ostali po prebudení z 9. na 10. augusta poriadne prekvapení. Zistili, že kým sladko spali, ich príbytok alebo pozemok či auto navštívili dlhoprsty. No a odniesli si celkom slušný úlovok. Vlastným očiam neveril ani Miloš z Veternej ulice, ktorému rozbili okno na aute. Viac informácií poskytla hovorkyňa Krajského riaditeľstva policajného zboru v Trnave Mária Linkešová. Počas uvedenej noci riešili seredskí policajti tri udalosti. Z neuzamknutých pivničných priestorov odsudil neznámy páchateľ notebook, starší mobilný telefón, ďalekohľad, príručnú tašku a kozmetiku v hodnote 200 eur. Polícia začala vo veci trestné stíhanie pre porušovanie domovej slobody. Z priestorov bol odsudzený aj bicykel. Tento prípad vzhľadom na spôsobenú škodu polícia rieši ako priestupok proti majetku. Na ulici Veternej polícia dokumentovala v tú istú noc aj krádež vlámaním do auta BMW 530. Majiteľ nahlásil krádež 100 eurovej hotovosti a mobilného telefónu. Škoda bola odhadnutá približne na 300 eur. Seredskí policajti našli zo stredy na štvrtok bicykel bielozelenej farby. Vyzývajú preto majiteľa, ktorému by uvedený bicykel chýbal, aby sa s dokladmi o kúpe dostavil na obvodné oddelenie v Seredi. Pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.